Mariana Durianová je opäť v akcii. A to nie v hociakej, ale každý deň poctivo trénuje akrobatické prvky a nechá sa nosiť na rukách. Chcete vedieť, čo je vo veci? No už na svete je nové predstavenie Snehovej kráľovnej, v ktorom kráľuje naša Mariana. A je to tu. Mariana má ďalšiu úlohu. Tentokrát to ale nebude dobrá Popoluška. Je pravda, že Popoluška bola taká veľmi pozitívna postava a táto Snehová kráľovna je v podstate veľmi krutá. Ale v tejto našej hre je krutá nie prvoplánovo, ona je krutá, pretože je smutná a je opustená. To znamená, že je šanca na jej zmenu. Mariana musí okrem naštudovania úlohy Snehovej kráľovnej aj poriadne trénovať. Toto predstavenie sa trochu odlišuje od toho klasického. Bude to taká trošku ľahká avantgarda, ale myslím si, že to bude veľmi pekné a veľmi efektné. Dokonca Snehová kráľovná, teda ja, bude lietať. Čiže myslím si, že to bude aj pre divákov na efekt veľmi, veľmi zaujímavé. Náročná choreografia, vrátanie akrobatických prvkov a nosenia na rukách. To všetko musí Mariana zvládnuť. Podľa režiséra je však poriadny pracant. S Marianou sa nám veľmi dobre spolupracuje. Veľakrát už vydržala aj 10-12 hodinovú skúšku a bez toho, že by dala najavo, že je unavená alebo nervózna, bolo to super. Mariana má za sebou epizódnu úlohu v ordinácii v Rúžovej záhrade. Hrala Popolušku, teraz skúša Snehovú kráľovnu. A čo takto film? Nie som vyštudovaná herečka, takže uvedomujem si, že by to asi nebolo jednoduché, ale ja mám rada také výzvy. Koniec koncov, koľko ľudí nerobí to, čo vyštudovalo. V podstate ani ja, hej. Ja som vyštudovaná psychologička, robím niečo úplne iné. Kája Gott napríklad tiež neštudovala spev a pozrieme sa, kam som dostal. Takže pre mňa sú to také životné výzvy. Mariana, tešíme sa s tebou na Snehovú kráľovnu, ale ešte radšej sa budeme s tebou stretávať v našom spravodajstve. Mariana Durianová však nie je jediná markizáška s hereckými ambíciami.